to, tak to je pre teba to keľská pesnička. No. Keľsko-slaviánska, taká pomiešaná. Jej, no do toho ideme. Podľa mňa. Prosím? Že vy by ste sa tým mal živiť normálne. Čo ja som si živím aj hudbou. Čo je, vy si zarábate, hej? Hudba je môj svet, samozrejme. Wow, ďakujem. To je normálne. Mám pekné video, môžem aj vás? Aha, toto sme pod týmto. Dobre, ďakujem. Super ste.